Dobre, vážený, tak volám sa Miro Varga zo Spojenej školy z Modrého kameňa, Banskobystrický kraj. No a ja som do prezentácie, ktorá nechce fungovať, momentík. Je to takto. Zaradil preverenie klastrov, akú cestu si študenti vybrali. Stanovili sme si ciele, stratégie a potom zhrnieme na záver, čo sa už urobilo, čo nás ešte čaká a necháme priestor pre prípadné otázky. Čiže preverovali sme väčšinou od stola sekundárnou analýzou, ale my sme mali aj dosť jasno v tom, že asi ktorý klaster budeme riešiť, lebo ten veľkokrtíšsky, ktorý sme si následne vybrali so študentmi, nám je aj najbližší a štvorica študentov cvičnej firmy, ktorí začali teraz v 3. ročníku cvičnú firmu ako nový predmet, takže sú nováčikovia v tejto branži, tak sa už 2 roky venujú senzorickému hodnoteniu vín cez krúžok, čiže táto problematika im nie je cudzia a ba dokonca sa s mnohými členmi v komisiách, kde sa hodnotia vína, už stretajú, čiže aj ich poznajú. Čo sa týka informácií o tomto klastri, tak tiež to majú kúsok jednoduchšie, lebo ja som bol spoluzakladateľom tohto občianskeho združenia, pod ktorým fungujú vinári, niektoré obce a aj samotná naša škola je členom, takže my sme už viac menej klaster tak trošku aj priniesli, ale treba povedať, že tento klaster tiež, ako mnohé ďalšie, je v problémoch, keďže sa zmôže na možnosť zorganizovanie spoločných nejakých 2, 3, 4 akcií ročne, keďže je určený na rozvoj cestovného ruchu, vinohradníctva, vinárstva a tým, že nemá stále plateného človeka a členovia ho robia dobrovoľne, tak ho doslova momentálne udržiavame pri živote, dá sa povedať. Čiže tých návrhov na zlepšenie, či už pre samotných členov, alebo aj pre zviditeľnenie oblasti, aj pre cestovný ruch sú stovky, dá sa povedať. Firmy, ktoré tvoria klaster, asi najväčšia firma je Movino, Veľký Krtíš, jedno z najväčších vinárstiev na Slovensku, v peťke najväčších. Rodinné vinárstvo Ďurík, Víno Natural, Domin Kušický, prví výrobcovia biovína na Slovensku, Pivnica Vinohrady Černuš, samostatne hospodáriaci roľníci, Gabriel Oravec, ktorý robí víno z čiernych rýbezlí s medom, tiež patentovaná jedinečná vec. Jožko Kepeš, samostatne hospodáriaci roľník, Mikaz, akciová spoločnosť Šató Selešťany a potom ešte vinickí vinári, Pivnica Vinohrady Žigmont a Pivnica Zaďko z SHR-ky. No a z Plachtinského hája ďalšie aj fyzické osoby sú členovia Ivan Mihálik, Daňo Magula, ale aj obec Dolné Plachtince, Spojená škola a ešte pár fyzických osôb, ktoré podporujú myšlienky fungovania tohto typu propagácie a teda hájenia záujmov klastra. My sme si stanovili so žiakmi určité ciele, čiže zistiť aktuálne informácie o fungovaní a členoch, to sa stalo. Pripraviť sériu zlepšujúcich návrhov, sme mali tiež do 29. vypracovať dotazník pre overenie záujmu členov o zlepšujúce návrhy a teda overiť záujem členov, spracovať výsledky prieskumu, máme tam termíny do 16.10. navrhnúť nejaké tie riešenia zistených skutočností a spracovať vybranú časť podnikateľského zámeru. Ešte nevieme presne v akej forme, ale asi to budeme riešiť, takže podáme nápady, o ktoré bol záujem z pohľadu aj členov, aby sa dali pretaviť prípadne do reality v budúcnosti.
No a samozrejme ešte spracovanie 30-sekundového propagačného videa a záverečná prezentácia na medzinárodný veľtrh. Čiže to sú ciele. Strategicky sme to potom nastavili, čo sme ako zrealizovali, čiže sekundárny prieskum od stola o klastroch. Potom sme oslovili predsedu občianskeho združenia aktuálneho Jožka Suju a informovali sme o zámeroch, že ideme hľadať nejaké zlepšujúce návrhy od študentov pre veľkokrtišskú vinnú cestu, aj pre samotných členov, ale zároveň aj pre rozvoj cestovného ruchu, pretože členstvo v tomto klastri je trojaké, sú tzv. Riadni členovia, mimoriadni a čestní členovia. Tí riadni majú rozhodovaciu právomoc a podieľajú sa hlavne najväčšou zložkou financovania tohto klastra. Mimoriadni, toto nemáme ešte rozbehnuté. Za 11-ročné fungovanie, aj poviem potom prečo na záver zrejme. No a čestní členovia, tých sme prijímali, ktorí urobili niečo pre vinohradníctvo a vinárstvo a neboli ešte členom tohto klastra, tak čestné členstvo sa tam bolo udeľovalo, myslím, jednému pánovi. Robili sme aj teda neformálne stretnutia s niektorými členmi, sme sa stretli už v hodnotiacej komisii na vinobraní, kde boli 4 študenti zo 6, ktorí navštevujú krúžok a zrovna títo, čo ich mám na cvičnej firme. A informovali sme o zámeroch hľadať riešenia pre klaster s tým, že budeme posielať aj prieskum. No a v stratégii potom chceme navrhnúť nejaké predpoklady a zrealizujeme prieskum, teda to sa už aj deje, s tým, že uvidíme, s čím budú, s čím nebudú súhlasiť vinári. Už sa nám vrátili 2 dotazníky z 9 poslaných, čiže čakáme na zvyšné. Dúfajme, že väčšina sa vyjadrí. No a závery potom zapracujeme do 5-stranového plánu a vytvoríme krátky šot reklamný a výsledky odprezentujeme na veľtrhu v Bratislave. Čiže urobilo sa viac menej, zistili sme klastre, vybrali sme si klaster, pripravili sme sériu zlepšujúcich návrhov, ktoré ešte zatiaľ nechcem rozvíjať, na základe nich je potom prichystaný aj dotazník, lebo chceme sa pozrieť na to, aký pohľad majú aj tie ostatné subjekty klastra na to, čo by mohlo zlepšiť alebo nie, alebo do čoho by šli a do čoho nie. A teda keď toto overíme, tak sa rozhodneme, že ktoré z návrhov dáme na svetlo sveta a teda majú aj význam pre jednotlivých členov alebo nie. Myslím, že sú tam nejaké také pikošky, možno nejakú 1-2 môžem prezradiť, ak vás zaujíma. Tak taký inovatívny návrh nás napadol so študentmi, keď sme diskutovali, tak ako v EGRI majú tzv. EGRI Bikaver alebo u nás Karpatskú perlu, tak aj tu sme sa rozhodli, že ponúkneme možnosť, či majú záujem vlastnú značku vína miestni vinári vytvoriť. A teda v dotazníku máme aj otázku k tomu, že aké odrody pestujú alebo aké predávajú, aby sme vedeli zložiť odrodovú skladbu takejto novej odrody. Čiže to je jeden z viacerých návrhov, ktorý som si dovolil prezradiť. A tie ostatné ešte závisia od toho, že čo povedia samozrejme členovia. No. Naše odporúčanie, čiže na to, aby klaster fungoval a aby sme nejaký udržateľný rozvoj zabezpečili, tak je potrebné, aby sa spolufinancoval nejaký zamestnanec alebo zamestnanci, či už firmami alebo štátom, ktorý bude denne sa starať o fungovanie klastra. Podstatné je, aby bol nestranný, aby nebol zaujatý, aby nevidel konkurenciu medzi subjektmi, ale aby rozvíjal klaster ako celok a tak aj cestovný ruch v danej oblasti alebo regióne. Čiže
K tomuto sme prišli určite a toto je aj problém aktuálny, aj klastra Veľkokrtišská vinná cesta, ktorý sme tak nevinne rozbehli. Mala to byť len koštovka a nakoniec sa spojili vinári, keďže Modrokamenská vinná cesta zlyhala, nefungovala a dokonca minulí členovia ani len neodovzdali žezlo, možnosť pokračovať, tak sme sa rozhodli vytvoriť Veľkokrtíšskú vinnú cestu. No a toto je kameň úrazu, že nemáme financovanie a firmy nechcú do toho tiež veľa peňazí strčiť. Momentálne to je na tom, že funguje nejaká spoločná propagácia, zrealizujú sa 2 až 4 podujatia ročne, ktoré sú celkom úspešné. Inak možno ste zaznamenali Deň otvorených pivníc Veľkokrtíšskej vinnej cesty alebo od vinárov a teda vinnú cestu aj na Hontianskej paráde na Hrušove, čo je známe folklórne podujatie z regiónu, a takisto akciu Mladé vína, ktorá sa veľmi pekne rozbiehala ešte na našej škole, kde ešte aj prednášala docentka Furdíková o kvasinkách a teda tam sa pozývala odborná verejnosť z klastrov, čiže toto podujatie možno v tejto forme by sme chceli obnoviť, lebo asi 2-3 ročníky boli za 10 rokov a potom to išlo dostratená, lenže problém, že predseda je zamestnanec v úplne inej firme, robia to dobrovoľne, často aj bez nároku na honorára a sme radi, že ten klaster je udržaný vôbec. Super. Čiže potrebujeme vyriešiť financovanie a teda návrhy, ktoré tam máme, sú aj stranou k tomu, aby nejakým spôsobom sa možno získali nejaké financie aj do klastra, aby sme mohli ďalej rozvíjať výsledky toho projektu budete môcť predložiť aj keď budete žiadať o financie. Pravdepodobne, no uvidíme, lebo je tam aj taká cesta, že možnosť spoločnej prevádzky VKVC na škole, keďže tu máme gastroodbory a máme tu aj logistov, aj obchodiákov marketingových. Že by vlastne škola pomohla robiť to zázemie. Mohla aj škola buď formou sociálneho podniku, alebo proste nájsť spôsob, že ako by sme rozbehli niečo takéto. Je tam aj jeden takýto návrh. No výborné. Vy zachránite. Čiže uvidíme, aby ďalej fungovali. cestou sa to pohne a potom už len aktívneho predsedu budeme potrebovať zvoliť, ktorý by to riešil. Ja som tomu predsedal na úvod, ale keďže sme mali v rodine také milé veci, že sa nám narodili deti, tak som nechal predsedníctvo, lebo na 3-4 koňoch sa sedieť nedá a naklonovať sa nevieme, takže tak, deti sú viac. To kolegovia a hlavne, že to funguje zatiaľ, keď aj 2-3 raz sa vedia stretnúť na akciách. Myslím, že treba udržať a hľadať cesty, ako to rozvíjať. A tých návrhov bude ešte viac, čiže ak nejaké otázky. Ďakujeme veľmi pekne a myslím si, že prepracované do detailov. Jedine váš klaster budeme žiadať o vzorky. Ostatné klastre nemusia, ale myslím si, že tento klaster je veľmi dôležité, aby vzorky boli predložené pri odovzdaní projektu. Aha, dobre. Myslím, že na medzinárodný veľtrh nejaké tie vzorky. Uvidíme, čo stihneme priniesť. Áno, kolegyne sa tešia, kolegyne si vyčlenia čas, aby mohli byť účastné ochutnávky. Chlapci sú len 4 v cvičnej firme, ale sú aktívni. To nevadí, nám stačia 4 chlapci. Máme 2 cvičné firmy na 1 hodine, sme sa rozhodli, že na 2 smery a pokračujú vo Vinnom Sokoli, len ešte potrebujeme x stretnutí, čiže možno teraz budú také iba pár vzoriek, ale na rok potom to ešte rozšíriť. Takže máme 12:10. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre. Gabika, nech sa páči.